tu sa rozhoduje o suverenite nášho štátu. Ste o tom definitívne presvedčení, že podpis zmluvy ohrozí našu suverenitu? Máme množstvo argumentov, určite sa k tomu dostaneme. No, suverenita je ohrozená aj tým, že dávame touto zmluvou do správy dve vojenské letiska, ktoré máme jediné, kde v podstate vynímame z jurisdikcie, slovenskej jurisdikcie, pôsobenie týchto vojakov, ktorí tam budú. Dokonca im tam odpúšťame dane a mnohé poplatky, ktoré bude prenášať na svoju stranu priamo Slovenská republika. Dokonca ešte aj samosprávy sú tie, ktoré budú musieť znášať náklady, píše sa to priamo v tejto zmluve, prípadne, ktoré budú súvisieť s presunom tých vojakov, ktorí sú tam. To znamená, to sú jasné argumenty, ktoré hovoria o tom, že to je strata suverenity. Nehovorí o tom, že trestné činy, ktoré do troch rokov by mohli byť odsúdené, tak sú úplne vyňaté z toho nahlasovania, v prípade, keď by boli spáchané a nie len na území týchto dvoch letísk, kde by boli tieto armády, táto armáda umiestnená, ano, ale aj mimo po celom nich, Slovensku. Ale tu je vlastne na území Slovenskej republiky iná jurisdikcia, kde bude rozhodovať niekto, zástupca nejakej armády, že či toto je trestný čin do troch rokov, kto to bude posudzovať. Dokonca je tu aj napísané to, že v prípade mimo týchto základní, keď dôjde k nejakému problému, ktorý bude spôsobený práve príslušníky armády Spojených štátov, tak nebude môcť zasahovať naša polícia, ale polícia Spojených štátov. Ale spolu s našou políciou. Tam to nie je vôbec napísané napríklad. No, tak to dotvrdia vládni predstavitelia, že nič takémuto niečomu nemôže nič dôjsť. Ja som práve počul veľa vecí, čo tu pán Naď aj pán Korčok povedal, čo sa nezakladá na pravde. To nie je o tom, že ideme spolupracovať. Americká armáda, americký štát chce, aby tu mali svoje základne. A Slovenskú republiku požiadali, že či myslíte, teda urobíme zmluvu. Aké základne teraz? Ako základne, ktoré táto zmluva umožňuje. Táto vytvoriť. Zmluva ale neumožňuje žiadne základne. No, tak ja vám poviem. Povedzte, pán redaktor, budem vám citovať. Povedzte, nech sa páči. Veľmi rád. A povedzte mi, že či to nemá známky základne. To je napríklad článok 21, ktorý vám teraz prečítam. No. Ozbrojené síly USA môžu na území Slovenskej republiky na vzájomne dohodnutých miestach zriadiť vojenské služobné predajne, predajne potravín a iné predajne, otvoriť stravovacie zariadenia, spoločenské vzdelávacie centra, služobné rekreačné priestory. Keď jednoducho si bude tá armáda môcť vytvárať aj infraštruktúru, to znamená, že bude mať kompletne celé vybavenie, bude mať vlastné sklady. Článok 4 hovorí, ozbrojené síly USA vopred informujú slovenského výkonného zástupca o typoch, množstvách a harmonograme dodávok tohto rozmiestneného materiálu, ktorý majú ozbrojené síly USA v úmysle prepraviť alebo rozmiestniť na územie Slovenska. Minister obrany a minister zahraničných, pán predseda, minister obrany o tom, že schváľujú. Minister obrany informujú. Ak má byť táto zmluva o tom, že ide len o 100 miliónov eur a že my ich ideme teraz zobrať len preto, aby sme sa zbavili našej zvrchovanosti a stali sa predmetom nejakých zbytočných avantúr, ktoré tu môžu nastať. Nie sú to ale silné slova. Áno, sú to veľmi silné slova, pretože Slovenská republika nepotrebuje takúto zmluvu. Sme členmi NATO, pán redaktor. A ak platí, že jeden za jedno, všetci za jeden za všetkých, všetci za jedného, tak my sme chránení. Je to má samozrejme logiku, toto, čo hovoríte opäť. Na čo to potrebujeme? Pamätáte si, že aj prelet bombardérov na Srbsko bol schválený všetkými krajinami. Ukázalo sa, že to bola tragédia. Pamätáte si, že rovnako väčšina členských krajín NATO súhlasilo s útokom na Irak a ukázalo sa, že to nie je pravda. Ak niečo nefunguje, tak v rámci NATO to poďme upraviť. A ja sa domnievam, že asi niečo tu asi nefunguje, pretože spomínate si na vyjadrenie prezidenta Macrona. V roku 2019 povedal, že NATO je v klinickej smrti a dokonca povedal, že už sa nemôžeme viacej spoliehať na pomoc Spojených štátov z hľadiska bezpečnosti. No. A potom zrazu tu robí jedna strana z NATO bilaterálne dohody s ostatnými krajinami a pýtame sa, na čo, keď všetko je upravené už v zmluve, čo je NATO. No. Vy, keď ste členom nejakého zoskupenia a príde za vami nejaký partner, tak s ním predsa rokujete. Nepošlete ho len tak, aby sme vedeli, o čo ide. A vyjasnilo sa, že toto pre nás nie je potrebné. Preto sme nesúhlasili s tým a preto je aj cynické, ak sa dnes odvoláva pán minister Naď alebo pán Korčok, že chce ďakovať Robertovi Ficovi a Petrovi Pellegrinimu, že začali rokovania. No tie rokovania začali, pretože Američania ich otvorili, ale dôležité je, že my sme s tým skončili. Tu sa už pospája kdečo. My sme robili politiku, ktorá bola na všetky štyri svetové strany a pán minister Naď s pánom Korčokom bohužiaľ dnes sa snažia zneužívať hocičo
a dokonca chváliť aj Roberta Fica a Petra Pellegrina za to, že začali rokovania so Spojenými štátmi. Ale pritom každú chvíľu hovoria, že sú klamári, každú chvíľu by chceli Fica zavrieť, trikrát ho dokonca obžalovali, čo je nevydané, a on sem príde a dokonca ďakuje Roberto Ficovi. To je tak cynické.